Milí priatelia, vítam vás pri počúvaní prvého dielu podcastu Východoslovenského múzea v Košiciach pod názvom Muzejná obývačka. Volám sa Katka Šterbanovská a mojím prvým hosťom je riaditeľ múzea, pán Dominik Béreš. Pekný dobrý deň. Pekný deň všetkým vám, aj vám, Katka. Som veľmi rád, že som mohol byť úplne prvým hosťom dobrého nápadu muzejnej obývačky aj takto vo forme podcastu a pevne verím, že prinesieme a prinesiete mnoho zaujímavých tém, inšpiratívnych nápadov a toho všetkého, čo s bohatstvom Východoslovenského múzea, ale nie len, súvisí a na čo sa môžeme tešiť. Ďakujem pekne, som rada teda, že ste prijali pozvanie a moja možno taká prvá otázka na telo, keďže prednedávnom ste dokončili prvý rok na stoličke riaditeľa múzea, tak skúste zhodnotiť, aké je to byť riaditeľom takejto inštitúcie. Skutočne otázka na telo. Áno, stolička riaditeľa Východoslovenského múzea je skutočne horúca, ale zároveň veľmi príjemná. Ako by to bolo včera, keď si tak spomeniem, kedy som prvé dni sa zoznamoval s priestorom, s ľuďmi, s potenciálom, s výzvami, ale aj s tým všetkým dobrým, čo tu za mnohé desiatky rokov bolo vybudované a v ktorých chcem samozrejme v mnohom pokračovať. Rok bol veľmi intenzívny, veľmi rýchly a skutočne neviem, ako sa mohlo stať to, že dnes je október roka 2023 a prešlo už skutočne 13 mesiacov, odkedy s úctou a s veľkou cťou šéfujem tejto jednej z najstarších a najvýznamnejších inštitúcií muzejného charakteru nielen na území Slovenska, ale v celom stredoeurópskom priestore. Mal som možnosť spoznať množstvo skvelých ľudí, veľa sa za ten rok naučiť, poučiť a pevne verím, že som mal možnosť aj pretaviť svoje nápady, svoje myšlienky, svoje plány a častokrát aj stratégie, pretože riaditeľská stolička sa neobsadzuje na jeden rok, ale na oveľa dlhšie obdobie. Tak pretaviť a predstaviť stratégie, ktorými pevne verím, že sa múzeum takéhoto rangu, ale predovšetkým múzeum 21. storočia na svoje cesty vydá. Bol to rok mnohých ťažkých rozhodnutí, mnohých víziev a projektových zámerov. Bol to rok niekedy aj krvopotných finančných vyjednávaní a modifikácií, ale zároveň to bol rok krásnych výstav, krásnych nových expozičných nápadov, ale aj realizácií. A samozrejme bol to aj rok, kedy sme v turbulentnom období, ktoré nás postretlo uplynulé roky, či už COVID, alebo aj nepríjemný vojnový konflikt u našich susedov postihol a v ktorých bolo potrebné zastabilizovať takúto veľkú inštitúciu, aj čo sa týka návštevníckej základne, aj čo sa týka práce, tak povediať s publikom v rôznych vekových vrstvách, či už s mládežou, s detičkami, s rodinami, s aktívnou populáciou, ale v neposlednom rade aj s dôležitým prvkom našej návštevnosti, a to sú seniory. Pevne verím, že rok, ktorý som tu absolvoval a ktorý ma v mnohom posunul ďalej, sa stáva akýmsi betónovým základom, na ktorom v nasledujúcom období začneme pomyselne priradzovať tehlu za tehlou a stavať jeden unikátny barák, ktorý bude na pevných základoch potom môcť žať úspech, privítať mnohých ľudí, návštevnosť, skvelé výstavy a predovšetkým ďalej pokračovať v renome, ktorú si samozrejme Východoslovenské múzeum zaslúži. Takže v skratke asi tak. Ďakujem. A keď sa pozriete na ten rok dozadu, je nejaká výstava alebo nejaké podujatie, ktoré sme mali, ktoré tak vám utkvelo v pamäti, že ste si povedali, že wow, že dobre, že sme to zorganizovali? Za mňa môžem povedať, že tak ako väčšina diplomatov povie, že nemá svojho favorita. A ja musím povedať, že Východoslovenské múzeum ponúka tak rôznorodú škálu a diferenciovanú ponuku výstavných aktivít a expozícií, že skutočne si každý jeden človek, či už je odborník alebo úplný laik, nájde z celého spektra
umenia, histórie, ale aj prírodných vied. Určite ten kúsok, ktorý chce nielen vidieť raz, ale chce si zopakovať ten príbeh. Nevyhnutne musím samozrejme vyzdvihnúť novú expozíciu, ktorú sme zrealizovali a na jeseň roka 2022 slávnostne uviedli do života, a to je expozícia Zaži barok, ktorý v sebe nesie krásnych takmer 140 skvostov európskeho významu, 300-400 ročných zbierkových predmetov, originálov a výlučne zo zbierok Východoslovenského múzea, pretože predpokladám, že mnohí dobre vedia a hrdíme sa tým všade, že Východoslovenské múzeum má 500 000 zbierkových predmetov vo svojich zbierkach, depozitároch i výstavných priestoroch. A práve takéto skvosty európskeho významu barokového šatu vynikli v takejto krásnej novej expozícii. Určite sa teším, že sa nám podarilo zrealizovať, a teraz samozrejme poviem na ploche výstav a expozícií aj ďalšiu stránku, čím Východoslovenské múzeum by malo kráčať v moderných dobách, a to sú sprievodné podujatia, kde sa nám podarilo zrealizovať krásne vianočné akcie, ako je silvestrovský orloj z priečelia balkóna múzea, ako sú zvyky a tradície, ktoré takisto dostávame do priestorov múzea, ako sú zaujímavé aj novinky v podobe napríklad veľkej módnej prehliadky Fashion Night, alebo ako sú partnerské podujatia alebo návštevy, ktoré čoraz viac pribúdajú v našich priestoroch. No a určite nesmiem zabudnúť na dve najdôležitejšie mementá, ktoré jednak súvisia s výstavnou a expozičnou činnosťou, ale aj samostatne znamenajú obrovský význam pre našu inštitúciu, a to sú oslavy 150. výročia, ktoré počas celého minulého roka 2022 múzeum v rôznych formách oslavovalo. Či už to bola veľmi pekná a celoročne významná výstava Daria darcovia z rôznych fondov, alebo aj samotný gala koncert a gala večer venovaný 150. výročiu, počas ktorého sme ocenili významné osobnosti histórie umenia či spoločenských pomerov, ktoré významným spôsobom napomohli, aby Východoslovenské múzeum zastávalo významný piedestal v spoločensko-kultúrnom živote. A to druhé výročie, s ktorým je takisto spojená aj krásna výstava, ktorú sme pred pár dňami bohužiaľ museli demontovať, ale priniesla množstvo návštevníkov, ktorí takto mohli vidieť, pripomenúť si 120. výročie od vzniku historickej účelovej budovy, ktorej aj natáčame tento podcast a v ktorej sedíme, v podstate mám tu čest aj ja ako riaditeľ sedieť úplne kdesi hore v podkroví, kde už komíny pomaly ústia do nebies. A táto výstava venovaná 120. výročiu priniesla možno nádych toho, kedy roku pána 1903 uzreli prví návštevníci krásne výstavné priestory. Jednej z prvých účelových budov venovaných múzeu na území potom budúceho Slovenska a jednej zo 4 účelových budov na území celého Rakúsko-Uhorska. Popri Prahe, Budapešti a Viedni sme mali my Košice, nie Bratislava, my Košice, samostatnú, veľkú, nádhernú účelovú historickú budovu s krásnymi zbierkovými predmetmi vo vnútri. Takže popri tom samozrejme mnohé ďalšie výstavy, ktoré si našli záujem návštevníkov a ktoré boli skutočne rôznorodé. Či už storočie propagandy, alebo teraz ešte aktuálne prebiehajúci storočník, významné jubileum Medzinárodného maratónu mieru a ďalšie samozrejme. A takisto sa teším, že už o pár týždňov sa pripomenieme novými expozičnými a výstavnými aktivitami. Na to sa ešte spýtam, ale napriek tomu mne ešte nedá, ja sa ešte predsa len opýtam možno na nejaké podujatie, ktoré sme mali z toho spektra, na ktoré napríklad sa tešíte, že ho zopakujeme, že malo úspech, videli ste v tom potenciál a že chceme to zopakovať či už ešte tohto roku alebo budúci rok. Určite som to už aj spomenul, a keďže sa blíži vianočné obdobie,
kedy ľudia trošičku pokrejú nielen pracovným štýlom a tempom, ale zaslúžia si samozrejme aj nejaký darček, tak práve múzeum tak ako minulý rok a na podklade, inšpiráciách toho, čo sme priniesli minulý rok, sa pokúsime namiešať koktail vianočných špecialitiek z múzea, ktoré pevne veríme, že oslovia tak deti, rodiny s deťmi, ako aj produktívnu či postproduktívnu populáciu a prídu si na svoje aj bez toho, aby vyslovene sme ich cielili na niektorú z výstav alebo expozícií, vianočné zvyky, tradície, ale samozrejme aj ďalšia špecialitka v podobe predsilvestrovského orloja na zmenenom mieste. To už hádam môžem prezradiť, že sa zamýšľame venovať tému tohtoročného predsilvestrovského orloja Miklušovej väznici a so všetkým, čo k tomu patrí, aj s historickými postavami, aj s atmosférou a príbehom, čo sa v 16. či 17. storočí v takejto Miklušovej väznici mohlo odohrávať. A samotné miesto dianie tohto predsilvestrovského orloja by sme situovali priamo pred areál Katovej bašty na rozmedzi medzi budovou Miklušovej väznice samotnej a tento krásny areál. Určite zopakujeme a budeme opakovať každoročne jednu z najvýznamnejších podujatí všetkých muzejníkov na celom svete, obzvlášť keď rok 2024 bude spojený s 20. výročím podujatia Noc múzeí a galérií, kde aktívne Východoslovenské múzeum pristupuje svojim dramaturgickým programom do tejto noci, magickej noci a po vzore minulého roka, kedy sme mohli privítať takmer 10 000 návštevníkov počas jednej jedinej noci v našich 5 lokalitách, alebo teda výstavných a expozičných priestorov. Určite nadviažeme na trend a prinesieme ďalšie novinky návštevníkom tak, aby opäť mohli niečo nové zažiť a aby určite sa zapojili do aktivít, ktoré počas tejto noci pripravíme. Nuž a po vzore tohtoročnej septembrovej výnimočnej akcie, ktorú sme nazvali Stredovek na vlastnej koži, by sme chceli nadviazať aj budúcim rokom 24. V podobnej rovine veľkolepého podujatia, ktoré v sebe sklbí fenomén hudby, tanca, módy, gastronómie, vinárstva, tvorivých dielní, ale aj múzejných či historických ukážok, či už šermiarov, sokoliarov alebo kaukliarov, prinesieme budúci rok. Pevne verím, že sa nám všetky hviezdy na nebi tomu podriadia a prinesieme veľké podujatie medzinárodného charakteru po vzore stredoveku, ale tentokrát si pripomenieme jedno významné jubileum spojené aj s istým dejateľom, ktorý v Košiciach hrá významnú historickú rolu, a to je František II. Rákóczi. A keďže budúci rok 2024 je 330. výročie od jeho sobáša, od jeho veľkolepej svadby, tak my by sme vytvorili jednu velikánsku svadobnú hostinu a pripomenuli si toto výročie svadby Františka II. Rákócziho priamo pod oknami Rodošta, teda exilového domu Rákócziho v krásnom areáli v centre mesta na Hrnčiarskej ulici so všetkým, čo k tomu patrí, a teda ekvivalent tohtoročného stredoveku bude v budúcom roku pripomenutie 17. storočia, tak ako to mohlo pri veľkej takej tej aristokratickej svadobnej hostine vyzerať. No ja už sa teraz teším, a to ešte máme nejaký ten skoro rok, ale teda určite. No a to sme sa rozprávali o takých dlhodobejších plánoch, ale prezraďte, čo plánujeme možno ešte teraz do konca roka, také špeciálne, prípadne hneď začiatkom roka, na čo sa vlastne môžu naši návštevníci tešiť. Výborná otázka, Katka, ďakujem pekne za ňu, pretože ju chápem aj ako platformu na pozvanie našich návštevníkov, či už stálych, alebo aj takých, ktorí ešte do múzea veľmi nechodia, ale nájdu si k nemu vzťah. Pevne verím, že určite aj prostredníctvom ďalších aktivít, ktoré chystáme. Áno, už o pár dní, 31. októbra, vzdáme hold jednému z najvýznamnejších maliarských ikon výtvarného umenia Jozefovi Fabinimu, ktorý presne rok 2023, a keďže ide o výstavu, ktorá bude na pomedzi rokov, tak môžeme hovoriť kľudne o 2 jubilách, a to je 115.
výročie od jeho narodenia a preklenutím roka do 24. môžeme hovoriť o 40. výročí odchodu, teda smrti tohto významného umelca a na ploche celej galérie v Podkroví, keď to tak môžeme nazvať, vytvoríme kulisu nádherných obrazov, takmer 120 obrazov na jednej ploche z súkromných zbierok, ale samozrejme aj z zbierkového fondu Východoslovenského múzea, kde v spolupráci s klubom milovníkov umenia Košíc, tzv. CMUK, prinesieme krásnu výstavu. Predovšetkým s rezonanciou mena Jozef Fabíny, ktorý je určite laickej, ale aj odbornej verejnosti dobre známy. Zároveň sa teším, že prinesieme niečo aj z takého populárneho žánru pre návštevníkov, pretože presne prvou vianočnou špecialitkou, ktorú ľuďom budeme chcieť v vianočnom čase predstaviť, bude 1. december a to je dobre si zapísať do kalendára, pretože je to okrem toho, že je to piatok a že v podstate začína to decembrové práve zimné vianočné obdobie, budeme začínať veľmi veľkú, takmer 7-mesačnú výstavu venovanú legende československej populárnej hudobnej scény a to je Meky alebo Miro Žbírka a krásnu výstavu, ktorú videli na Pražskom či Bratislavskom hrade. Budeme mať tu česť ako tretí hostiť, teda Meky Žbírka roky a dni, veľká výstava, ktorá mapuje život, či už súkromný alebo profesionálny, hudobný a jeho kariéru tejto legendy československej pop music od 1. decembra, teda v historickej účelovej budove na námestí Maratónu Mieru v Košiciach. No a samozrejme intenzívne pracujeme na ďalšej novinke a takisto skvostoch, ktoré z zbierkových predmetov a zbierkových fondov predstavíme návštevníkom vo forme novej expozície, ktorú nápomedzi rokov a dátum ešte presne nepoviem, ale s najväčšou pravdepodobnosťou v januári, teda hneď po skončení Vianočných sviatkov a po tej zimnej idylke, predstavíme novú expozíciu pod názvom Zaži gotiku, ktorá opäť rozohrá umelecké remeslo, spoločenský život, ale aj sakrálnu atmosféru v historickej účelovej budove a dotvorí tak azda 3 najvýznamnejšie architektonické umelecké štýly, ktoré v dejinách umenia a spoločnosti poznáme. Ak hovorím o 3, tak zámerne som si nechal ešte jeden, ktorý už máme pre verejnosť otvorený a pevne verím, že si ľudia na ňo nájdu čas a ich kroky povedú do renesancie, pretože na jednom poschodí tým pádom spojíme 3 tieto štýly. Popri baroku, o ktorom som už hovoril, a vznikajúcej gotike, teda bude k dispozícii aj krásny salón Renesans, zelený salón, tak ako ho my pracovne voláme, kde postupne pribudnú aj ďalšie renesančné prvky a tento salón sa stane nielen výstavným priestorom pre zážitok, ale aj priestorom, kde si možno novomanželia nájdú svoje kroky na svadobné fotenie, ale aj samotný svadobný akt. To znamená, že v danej renesančnej sále budeme poskytovať aj priestor pre menšie romantické svadobné sobáše. Takže aj týmto štýlom pevne verím, že si nám nájdu cestu mladí, ktorí takouto formou spečatia svoje budúce kroky života. Aby som nevynechal ani našich kolegov prírodovedcov, je určite dobré povedať, že na prízemí na historickej účelovej budovy už od 23. novembra nájdu krásnu výstavu venovanú Tatrám, venovanú faune a flóre tatranskej prírody pod názvom 3.3, kde ich určite budeme sprevádzať najzaujímavejšími poznatkami, ktoré potom ako správni turisti v Tatrách môžeme nájsť. Samozrejme okrem medveďa, ktorého asi nikto nechce na uličkách turistických stretnúť, ale my ho napriek tomu budeme mať v takej tej symbolickej, samozrejme preparátorskej úlohe. Takže aj to je taká zaujímavá vec, ktorá do konca roka pribudne ako výstavná činnosť vo Východoslovenskom múzeu.
No máme sa na čo tešiť, to myslím, že obidvaja si myslíme a sa tešíme teda. A ja sa teším teda na návštevníkov a ja by som úplne na záver vás chcela poprosiť, aby ste pozvali návštevníkov našich vlastne možno aj fanúšikov, ktorí rozmýšľajú nad tým, že a už som tam bol, videl som Košický zlatý poklad, na čo prídem. Tak skúste vy ako ten riaditeľ, ako ten, kto to tu tak pozerá sa na to z toho vrchu, sme povedali, že sme hore pod strechou. Skúste pozvať ľudí k nám, skúste ich nejako motivovať, aby prišli pozrieť, čo máme nové. Ďakujem pekne, Katka. Áno, aj touto cestou a pevne verím, že sa ten okruh našich nových poslucháčov bude čoraz viac rozširovať. Ale tých zopár, ktorí si vypočujú prvý podcast z muzejnej obývačky Východoslovenského múzea, určite chcem veľkodušne a veľmi rád pozvať do všetkých našich lokácií a priestorov. Či už je to Dom remesiel na Hrnčiarskej ulici, či je to areál Katovej bašty, ktorý sezónne určite bude hostiť množstvo podujatí. Či je to pamätný dom Františka II. Rákociho, tzv. Rodošto. Či je to nádherný galerijný priestor Galéria bašta, ktorá je na prvom podlaží krásnej bašty a určite sa oplatí na galerijnú činnosť rôznych umelcov, autorov, výtvarníkov zavítať aj sem. Či je to priestor kazematov, ktoré dokladujú opevnenie historického mesta Košice. Či je to slávna, legendárna a príbehmi opradená Miklušova väznica, ktorá, ak sa podarí, tak budúci rok by mohla vojsť do svojej novej etapy, ktorá by mohla započať svoju novú rekonštrukciu a ktorá by o pár rokov mohla privítať v novom šate a v novom expozičnom duchu ďalších a ďalších návštevníkov. No a samozrejme všetkých chcem pozvať aj do ďalších dvoch našich priestorov a to je budova divízie, teda južný trakt dobre známej budovy, v ktorej sídli Košický samosprávny kraj, kde máme krásne dve expozície, etnografickú Nitky života a jednu parádnu, ktorá dlhé roky už púta pozornosť malých či veľkých a to je príroda Karpát. No a samozrejme naposledy a nakoniec som si nechal našu krásnu 120-ročnú historickú účelovú budovu, kde od, nieže podlažia, od pivnice, od trezoru, ktorý máme v suteréne dole, schovaný so slávnym Košickým zlatým pokladom a ďalšími rozrastajúcimi sa slávnymi pokladmi a zlatom či numizmatikou postupne na priereze všetkých poschodí až tuto pod strechu do podkrovných priestorov prináša skutočne rôznorodé výstavy, expozície. No a samozrejme, keď už tu ľudia budú, tak im odporúčam aj výjsť trošičku na vzduch, pretože tam môžu vidieť krásny kožuchovský kostolík, tzv. Cerkev so svojím glancom, ktorá k nám z Kožuchoviec priamo na nádvorie historického centra mesta, tuto k budove historickej účelovej budovy Východoslovenského múzea prišla v minulom storočí, no a samozrejme aj sliadnúť ešte stále funkčnú zvonicu z Ašváne, ktorú určite si starší ľudia pamätajú aj z 10 halierníkov, keď ešte slovenská koruna hýbala hospodárstvom na Slovensku. Skutočne je čo vidieť, je čo pozorovať a pevne veríme, že aj formou malých čiastočných modifikácií už existujúcich expozícií, keďže môžem pošepkať, že v decembri budeme mať jednu parádnu modifikáciu aj Košického zlatého pokladu, čo sa týka technológie a čo sa týka aplikácií, tak postupnými krokmi prinesieme ľuďom nielen poznanie, históriu, ale ponúkneme aj príbeh a atmosféru a o toto nám asi v 21. storočí ide najviac. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem aj ja a teším sa na počutie na budúce.